O, potrebujem pomôcť. Sadím sa, že dostaneš teraz bombu. No máš čas. Neviem, akú tam má hufnicu, či má hufnicu, či má normálne delo, neviem. Presne, to je ono! Ale strieľať si ma. Ach jaj. Potrebujem. A tebo schovaná za šutro. Dá na stôl. Wow. Čo je za skrátku tu kokot? Čo tiebe?